celok. V časopriestore vždy iný z bodov, hmota hostia sa nemotné dedičstvo rodov, ktoré ako prirodzený následok bytia z obmedzení stavia mantinely krytia. Ako následok bytia, prirodzený následok. Produkty mysle, bolia i hladia, srdce žne, čo v hlave sadia. Od nepamäti tie záhadné hlasy, určujúce parametre našej krasy. Záhadné hlasy. Človečí celok, pokiaľ pustia zmysly, rozmer ohraničený v konkrétnej mysli. Vyzleť sa na moment z ľudskej kože, pusť všetko, čo odísť môže. Všetko, čo odísť môže. Ako súčasť celku cítim, je nemožné žiť v nesúlade s bytím. Veď ľudstvo je jeden z prírodných plodov, čokoľvek prinesie, bude zjesť hodou. Je nemožné žiť v nesúlade s bytím. Prírodných zmien, jednotu rozkrajanú na relatívne diely. Zdanlivý rozdiel v ceste a cieli, smog, syntetiku, nezrecyklované smeti. Príroda nedelí, aj to sú jej deti. Všetko sú jej deti. Konečne tiež obsahujú čosi večné, pravda je v paradoxe, logiku nerieš. Z lásky neubúda, ak z nej berieš. Z lásky neubúda, ak z nej berieš. Z lásky neubúda, ak z nej berieš. Cieľom je nezaseknúť sa v konkrétnom smere. Duša nech stoicky šplíva v sfére. Pozeraj na svoju náruč veľkú, je možné ju otvoriť úplnému celku. Otvor sa celku, otvor sa celku.